Nazdar, vítam vás u ďalšieho videjka, tentokrát na Felícii. Chystám sa na Felícia zraz, ktorý sa uskutoční v dedine Divín. Nikdy som tam nebol, je to skoro až pri Lučenci. A ideme tam s mojou Felíciou. Máme 8 hodín ukrajinského času. Myslím, že je čas pomaličky vyraziť. Z Košícoch. Felícia. Niekto má kačicu. Iný zase vtáčika. A však dobrý mu je. Ďalší. Gašparovič. Dobrý pán kolega. Pani Kristína. Ja som všetkých stratil. Ja som všetci vytratili po ceste. Ale si prvodník. Marek Slobodník. A ďalšie Košice. Gradie. Napcháš. Napcháš sa. Žaká pani. Felíc, ej. Reálne profesionálne cúvanie. Vy, Aďo. Aďo, otvor si dvere. Pre, poď. Čo ťa mám dotlačiť? Ale to bude na úzko moc. Ale, Felícia na úzko. Tak došli ďalšie Felície. Medzi nimi je aj Hujdak a Fajer. Smeťako a smeťako. Zmrzlina. Už bežím. Akože videl som všetko, ale... Niekto všetko opravuje s kapaskami, niekto to... Druhý jackuliak. Nešlo zavrieť, vieš ako. Generálne opravím pek toho pandi. Tak išiel som dole z kopca do piča, chodím, ale toto je čo za... Reklama na kofolu. Nejaká nová edícia? Felícii. Felícii, to je trojková. Trojková už. No, trojková Felícia. Nepovedal pondelok ráno, že aby som si vybral hodinu. Tu sa svačina, papá. Ďalšie dve Felície. Tri dokonca. Náhradné diely. Náhradné diely mojej farbe. Dosť ju vás učenú. Čo by tu bol ten pokok? To je na vedľajšie. Zastav ho. I ten šans vedľajšie. Ideme mu to ukázať ručne stručne. A čo čakáš? Žena zavoláš. Ale to neuráža. Zajímavé poznatky. Akurát sa chystáme na hrad. Niekto tu už nevládze. Nie nejak na feľde. Čo, aha, tu je cesta, tu sme mohli ísť. Tu sme mali zniať feľdy. To ty z Košic vedia, ak vyjebať so systémom. Dám tam tú značku Borak. No. Bo tam je nejaká ona diera. A aké parkovisko tu máš? No, tu by som Felíciu nehal. Poha. No. Šmíkala. Poďme žúkať. Vidí
tam to zakopeme. Dobre. Pozrieť do tej cigánskej bytovky. No poď. Pomaly prejde. To je aký balkón. Sem zavrieme hujdáka. No a to jak vre amnézia. Hral si to? Videl som to. Úrstar, keď som to pozerával. To aj takéto fľaše mali kedysi. Stavebný materiál v stredoveku, pálená tehla. Aha, už viem, kade ideme hore. Aj schody máme. Pozor, padajúce kamene a iné šutre. Daj nás kríž. Mali čo, garáž kedysi? Už je dal paliareň. Paliareň. Stavebný materiál. A tak, striežka. Palety poznali vtedy. Vieš, ako to vyrábali? Spojené. Uh-huh. Aj stromček tu majú, nejakú borovicu. Mi sa žilo lepšie ako ráno. Je vidno aj naše Felície stadialto. Bolo tam nejaké námestie veľké. Zetora počujem. Lampa tu je. Poďme ešte sem dole kúknu. Hore, hore. Zedečko sa točí. Tuto môžete vidieť miestny šrot, miestny tuner. Aký miestny šrot? Ty si zuby nezbieral, zuby si nezbieral ešte. Dozvolené. Nemá ďaleko. Felícia. Hen tam sú tiež nejaké Felície, biela Felícia, zelená Felícia, modrá Felícia. Miestny. Tuto môžete vidieť miestného tuláka. Dobrý deň. Ujo, a vy tu bývate? To musí byť. Vykecaj to každému a pýtať. Je! To satáň! Ale tak, tuto poznám a ružím. Ale nebavím sa o krčmách, bavím sa o Feliciách.
Tak krč mi pozná, to mám nabehané. Kýpí raketa. Ja si to nedal aspoň. Už sa to tu organizuje pomaly. Ale tak by to by to malo zvládnuť 20. 50. 50, blieť. A hujdak tam ešte stojí. Ak zanecháte na toto video 5 lajkov. 5 lajkov. Tam sa ostriáš. Tam sa ostriáš. Dal. Tak si postavím Čiro, ty koko. Kúkaj, aký live. A počítač kradne. Aha, daj nám ho. Pozor. Tuto. Môžete vidieť dve GoPro hera. Jedno black, jedno white. Neviem prečo, ale je to tak. Obi dve sivé. A prečo nie? Neviem prečo, že je to black edícia, je to sivá. No čo, obi dve sivé. Ja Google. Telefén. Šofér kamionu ako robí? Šofér kamionu. Tedy s tým pivom, čo došiel na tom kamióne. Idú na tri válce? Nie, Maďari nie sú zvyknutí na kopce. Tam je barovina. Cez blato vyšli všetci. Mám svoju. Páčo, že zobral si mieru? Špeciálna edícia. Hujdák. Žocha. Ale ako celkom dobrý Felda zraz. Až na to, že sa tu jedna neočakávaná Felícia objavila. Za nami nikto. Už sa to začína rozpúšťať. Veru. My sme v aute, zatiaľ všetci a traja. Paťo. Paťo si dodzigal fotku. Moja Cecília. Ja som spravil to najlepšie. Súčasťou zrazu sú aj jaskyne. Papa, len babka. Tak by ju trvala. Výšku toto. Všimo. Toto je výhoda malých, hej? No. Je tu dobre. Ani zohyňať sa nemusíš. Krásna príroda. Tade sme došli. Tam je... Chce reč?